za horami, za dolami, za šírimi morami, proti nebu na zemi, žil starec kraj dediny. V chalupe živí 3 synov. Najstarší je múdry ako zo snov. Ten stredný tak i tak. No najmladší je hlupák. Počase či v čašie vary nešťastie ich denne morí. Kto si na ich pole chodí a obilím sa denne brodí. Odvtedy, čo svet uzreli, toľkú skazu nevideli. Začali tuho rozmýšľať, ako len škodcu nachytať. A už boli dobrej vôle, rozhodli sa strážiť pole. Ty sa, Ivan, tým smerom daj. Polia bokom obchádzaj. My s Danilom sa pričupíme a nečomníka dolapíme. Hviezdy, hviezdy. 1, 2, 3. Môžem rátať, než sa stratia. 3, 4, 5. A tam je 6. Ach, to ich toľké poráta. Ale tak toto je náš zlodej. Postojže. Obsedieť si dokázal. Tvojím som sa teda stal. Pusť ma, chlapče, za 2 kone brané, v tomto kraji skutku neslýchané. Pridám ti aj koníka, nie hrdého ani nie vraníka. Koníka s 2 hrbmi a ušami toho čizmými. Ty
Tie 2 kone hodzaj predaj. Koníka sa nikdy nevzdaj. Pod zemou i na zemi budete vždy priateľmi. Zválam si povoli. Hej! No nie zas v tom našom poli! Vrcátok Vrť sa päť, nevie gazda, jak skôr preč. prečo sme toľko pili, hlavy nám se nestvrdli. Dupníci, uj. A čiž mi nešanuj, Spytý je svet jak gombík, nesplaší i nikdy nik. Čo to len vidím? Také mámenie. Náš hlupák doviedol 2 kone. Na lúkach i v potokoch ráno zás rozkvítá a v plných priehrštiach sype krásy sveta. Oj ty pole, šíre pole, dobre nám je žiť si voľne. Dobre nám je žiť si... Kone hnedé, kone sivé, krásne kone zlatohrivé. Čo som sa vás nahladkal, teraz by vás čert zas vzal. Čerta haniť nemusíš. Bratia ti kone vzali. Je to smutné. Dobre viem. Ale tu nič nezmôžem. Rýchlo vyskoč na môj chrbát. A už sa musíš iba držať.
Ale aký zvláštny ohník. Iskrí, svieti jasným svetlom. Nedymí, no hreje teplom. Vidím, že ťa veľmi láka pierko vtáka ohniváka. Ale ak chceš radosť mať, nesmieš si to pero vziať. Mnoho zla spôsobí tomu, kto naň naďabí. Či už vravíš tak, či tak? Nie som veru taký hlupák. Mnoho zla spôsobí tomu, kto naň naďabí. Hlavné mesto. V tomto meste zvyk sa ujal, že nikto nič nekúpi, nič nepredá, kým mu richtár súhlas nedá. Poludnie nadchádza, starosta prichádza. Jeho milosť zatrúbila, jasným hlasom zavelila. Kupci, tovar rozkladajte. Kupujte a predávajte. Bez tlačenia, pustošenia. Kupci stánky otvárajú, kresťanský ľud zvolávajú. Hej, cený pán, nože ráčte k nám. Veci známe i neznáme, rozličný tovar máme. Soboliat, chory, kuny, nakúpte predriečné ženy. Predávame chomúty, aj biče a opraty. Liace na bujné koníky. Poďte sem na medovníky. Jablčka v sude máčané. Koláče ráno pečené. Hej, detičky, len skúste tie medovníčky. Ide cár. Ide s ním aj koniar hlavný, čo kráľuje v cárskej stajni. Ľudkovia, ľudia moji, ach, radosť je ich zočiť. Sám chcem tie kone vlastniť. Aj, juj. Kto ich vlastní? Hej, mládenče, komu patria tieto šrepce? Ich vlastníkom. Cár, som ja. Čoho? Obidva kone ti predám. Tak ten pár kúpim. Predáš ich? Nepredám, vymením ich. Za čo ich vymeníš? To je hra. Dvakrát 5 čiapok striebra. To by teda bolo 10. 10. Daj ruku. Hej vy, vidíte mu.
Hanba je, bratia, kradnúť. Ste odo mňa múdrejší, ale ja som čestnejší. Hej, čo zazeráš, staríka? Ber tie kone, odvedi. Tie mu robia neplechu. Ja dnes puknem od smiechu. Neporadíme si, tak sa zdá. Len im buď aj u mňa gazda. V cárskom sídle budeš slúžiť, v striebre zlate môžeš chodiť. A tak v celej cárskej stajni budeš len ty, koniar hlavný. To je zvláštne. Ale keď už tak má byť, budem ti, cár, verne slúžiť. Cár, nemilosť som upadol. Či som ti dobrým sluhom nebol? Nemáš sa čo ohradzovať. Ivan ti bude rozkazovať. No, Ivan, syn poslušný. Odveď kone do stajní. Zahyniem, keď votrelca nevyženiem von z paláca. Darebák, ten si žije. Tam si vnútri, kde si hlivie, ako holub sa nafukuje. Kone síte, pekné, čisté, no s tebou to nie je isté. Veď škriatok mu vždy pomôže. Z hríl im splieta vrkoče. No ja ťa už vystriehnem.
A čo si ti už vyvediem? Ja ti dám cársku stajňu. Nad mestom už hviezdy svietia, bojári už dávno spia. Len ja nemám pokoja, duša moja nesvoja. Reče sa vám hriby koňom, veľkým hustým hrebeňom, potom ich zas posplietam, v ich kráse sa pokochám. Hej, vy kone moje vrané, ste jak sochy a mocné, môjmu srdcu bližší nik, ako ty môj hrbáčik. Zbadám na ostatok, aký je ten jeho škriatok. Teraz je už ľahká vec. Zahúbiť ťa, mládenec. Poníženou poklonou stojím tu, cár, pred tebou. Nerozkáž ma potrestať. Chcem ti dať čo povedať. Vrav, no keď oklameš, môjmu trestu neujdeš. Ivan ti dá čo tají, ale nie je to zlato a či striebro, veď nie to hodzaka, pero vtáka, ohniváka. Vraj, keď chceš tú krásavicu vyzdobiť si ňou izbicu, že ti môže vtáka zohnať a na lovca i hneď vybrať. Priveďte ho, hlupáka, zderujem ho hneď čuďmáka.
synu, aké ty máš práva zatajiť majetok cára pre moje cárske dobro? Ukáž to vtáčie pero. Čo by som ja za to dal? Zvedieť, kto ti to povedal. No toto? Veď by to čudné bolo, ak by sa to pierko našlo. Čože? Ešte sa vyhovárať budeš? No dlho nie. Nie? Už sa nevynájdeš. Odpusť Ivanovi. Viac raz to už nespraví. No, uznáš si vlastnú vinu. Odpúšťam ti teda, synu. Počul som dnes, že si tvrdil, že vieš vtáka ohniváka, keby som ťa o to prosil, priniesť mi sám do paláca. Nech hneď do mňa udrie hrom, ak je kúsok pravdy v tom. Keď mi nenájdeš toho vtáka ohniváka, do brady dostaneš od cára Dobráka. Aj keby si pod zem zmizol, napichnúť ťa nechám na kôl. Von, chlapče. Už plače. Nebol by ťa trápil žiaľ, čo by si ma poslúchal. Čo mám robiť, koník môj? Pomáhaj mi, poklad môj. Vravím ti priamo, priateľ môj. Čaká nás ešte tvrdší boj. Ty, nože sa skús trochu schopiť. Ja ti chcem ísť ďalej radiť. Čo len spraviť, Hrbáčik? Keď nie ty, neporadí nik. Len počúvaj, čo urobíš, než sa na cestu vypravíš. Vezmi 2 vrecia pšenice, nalej vínka do kanvice, len čo slnko z rána vzíde, náš sprievod do sveta odíde. Keď vzplanie deň po zlej noci, dôjdu vtáci ohniváci. A kým budú vínko piť, treba 2-3 polapiť. Čo to za pekelná sila ich krdel sem privábila?
Milý koník Hrbáčik! Rýchlo nastav chrbátik! Čo ten Ivan? Prepadol sa. Kašle na nás. Zabáva sa. Podviedol ťa. Ako neraz. Čo je pre ňoho cárov rozkaz? Na prázdno. Ak príde sem, 10 koží z neho zderiem. Povrázok jemne cúkam, z povrázka potom skrúcam pevnú konopnú slučku pre tú hlavu hlúpočku. Tvoj, tú slučku pevne skrútim, svoju krivdu ja pomstím. Ach, bezhnusný, bezšpinavý, aby ťa hneď čarti vzali. Ach, bodaj si sa zadrhol. Ej, bodaj si sa prepadol. No, tak? Priniesol si do paláca nášho vtáka ohniváka. Otec cár, len vydrž ešte, kým nezavrú okenice. Musíme tmu riadnu mať, než ho začneš prezerať. Hej, bojari, nože poďte. Okenice nám zatvorte. Pomoc, na pomoc, poďte! Vodu lejte, vodu lejte! Hej, chytajte ho, chyťte ho. Aha, držte ho, vyjažte ho. Ukázal si, čo vieš všetko, bratku. Poď, otvoril som ti už klietku.
Mám rád tohto Váňušu. Rozveselil si mi dušu. Zas ťa uctím honorom. Staň sa cárskym koniarom. Za šťastím ťa prijal cár, povýšil ťa náš mocnár. Však vyrovnám naše účty, dožijem sa tvojej úcty. Obmýva zo všetkých strán krásne kraje oceán. Vody tohto oceána brázdievajú len pohania. Príchodiaci rozprávali, že vraj v predalekej diali žije deva dievočka, rodná dcera slniečka, že mesiačik je jej brat. Ešte zvyknú dodávať, že v červenom kožušku v člne zo striebra tú dievočku vídať samú so zlatým veslom krížiť more krížom krážom. Prekrásne tiež piesne spieva, na citare rada hráva. Však vyrovnám naše účty, dožijem sa tvojej úcty. Nech len hladí a hladí, jak po chrbte, tak hrudi, tá metlička brezová. Raz, dva, zdravá tá voda, raz, dva, s Bohom choroba. Nech otca nášho cára prehreje táto para, nech zrúžovie jak kúčik. Raz, dva, zdravá tá voda, raz, dva, s Bohom choroba. Len pridaj. Ešte pary, pridávaj. Raz, dva, zdravá tá voda, raz, dva, s Bohom choroba. Pridaj paru, pridávaj. Cár, hlupák Ivan klamal. Na cársku bradu prisahal, že vraj istú krásku pozná. Je čarovná, veľmi krásna. No keď ju vraj chceš mať, od neho ju môžeš dostať. Počuj. Ivan, vraveli mi, že by ti nebolo ťažké veľmi zohnať nám ďalšiu krásu, čistú devu. Pomrieme vraj od úžasu. Čože? Klamstvo. Mocnár môj, veď zhadzuješ rozum svoj. Aj. No, chytračiť len zasa chceš. No mňa aj tak nedobehneš. Zbytočné je čas márniť. Pozri sa. Do mesiaca zasa príď. Keď nevrátiš sa s cárovnou, tou mladou driečnou devčinou, veľmi budeš ľutovať. Kožu nechám z teba drať.
pohľad, Iván. Pred nami je oceán a na ňom rok po rôčku preháňa kráska loďku. Čudný, krásny je ten svet. Akoby najfarbistejší kvet. Hej, milý Ivan, nože vstaň, naše dielo si zastaň. No. Mi ti chýba cárovna, trápi ťa deva čarovná. Nechodí, nejde sluha tvoj, veď raz ho ty pošleš kopať, loj.
Bodaj by vás čerti vzali. Bodaj vás psi dotrhali. Naradil som sa ti dosť. Nech sa s tebou zrúti most. Kráska moja rumená, ty nám budeš cárovná, len čo som ťa ja uzrel, mocným citom som zahorel. Lesk tvojich nežných očí nedáva mi spať v tmavej noci, aj prostred jasu dňa zrak tvoj sen mi odháňa. Povedz hoď len slovíčko, vrav, povedz dačo slniečko, a hneď z rána, aniel môj, odbavím si sobáň svoj. Zbytočne sa namáha. Nie, nebudem sa vydávať. Ach, ty kráska, zblázním sa, s tebou túžim oženiť sa. Ak naozaj chceš iba mňa, prines mi do 3. dňa môj prsteň z dna oceána. Hej, zavolajte mi Ivana. Počúvaj môj rozkaz. Ivan, vyplávaj zas na oceán, vezmi z jeho najhlbšieho dna prsteň. Chce ho tvoja cárovna. Vráť sa s ním skoro. Užiješ si moje dobro. Ej, veru si veľmi zlý pán. Veď doteraz mi trpli nohy. A už zazdí na oceán. Čuž? Ty, nevspieraj sa. Čuž, veď svadbu preto chystám. Zmizni už. Ver sa. Letia teda cez poľanu priamo k tomu oceánu. Veľryba tam plače, trpí. Nikto nevie, čo ju trápi. Trpí tak vraj 1000 liet. Pomoci jej zatiaľ nie. Ako tá veľryba vzdychá. Za aký hriech to vlastne píka? Preto znáša to mučenie, že nezvládla raz pokušenie a prehltla v strede mora 30 menších korálov. Až odčiní svoju vinu, Boh jej zas navráti slobodu. Hej, pútnici, skade ste? Či aj ďalej idete? Z mesta cára prichádzame. Cárovnin prsteň hľadáme. Nože, prezri svoj oceán. Ten prsteň kráske zachráň. Chcem sa vás ešte spýtať, dokedy tu budem píkať, za aké previnenie znášam svoje trápenie.
Nuž vraveli nám rybári, za čo ťa tak osud kvári. Keď nám tam ten prsteň nájdeš, raz, dva slobodnou sa staneš. Dobre. Od chlapčeka sa zlého ryba iste nedočká. Hej, počúvajte, občania, dosť bolo vyčkávania. Vyslyšia mŕtvi príkazy, výjdu s loďami tí ľudia. Vyčkajte, zázrak na hrádzi, hej, len verte na zázraky. Mŕtvi rybári sa vrátia, ako dáke prízraky. Čo to za bieda? Ach, dáka pohroma. Lepšie bude sedieť doma. Preto znášaš nepohody, že si zhltkla 30 lodí. Boh o tom však nevedel a tvoj čin mu nesedel. Keď im vrátiš slobodu, hneď zruší Boh tvoju biedu. Vám, priateľom, poslúžim. Za radu sa odvďačím, teda zo dna oceána prsteň vám vyzdvihnem rada.
čo som sa načakal a prsteň som nezískal. Och, ďakujem ti, veľryba! Tak ti teda nič nechýba, len z tvojho dobrodenia som vyzdravela. Som ti vďačná. Dovidenia! Aká ťažká je truhlica. Vari čertov do 1000, kto si do nej nastrkal. No, Ivan, vyskoč mi na chrbát a usiluj sa dobre držať. Cár sa zas pred tebou skláňa. Tu je prsteň, duša vzácna. Prepáčiš mi smelosť azda, no konať sa má naša svadba. Viem ja, no priznám sa, nechce sa mi do sobáš. O, ale prečo, môj poklad? Z celej duše ťa mám rád. Nevezmem si šedivého, bezzubého a starého. Hoči starec. Mocný som. Joj. Och, si už starý, s bradou kmeť. A mne minulo 15 liet. Keď zas budeš mládenec, dostaneš ma podčepiť. Oj, dieťa duša, veď presa, či sa dá narodiť zasa? Keď sa šetriť nebudeš, znovu celý omladneš. Keď zahorejú zore, zajtra dolu na dvore, prikáž svojej čeladi vliať vodu do 3 kadí. Vedľa nech oheň čmudí. Do prvej vlejú studenú, do druhej zas vodu vriacu. Poslednú naplnia mliekom, až prekypí okrajom. No, ak sa teda chceš ženiť, mladý a krásny zasady, ešte len tak bez obleku, vykúp sa v tom bielom mlieku. Keď zas vyjdeš z vriacej vody, nech ťa sluha do tej chladnej hodí. A vravím ti, cár, otec, budeš zdatný mládeň. Len ty, otec, nevzdychaj. Ivana si vyskúšaj. Zvie čaro tých 3 kaťí. On ti iste poradí.
keď rozhorejú zore, zajtra dolu na dvore, ty len môj usiluj sa. Zázrak skúsiť, vykúp sa v takých 3 veľkých kadiach, v mlieku vriacom i 2 vodách. Veď tak obárajú prasce, moriaky, husy a ovce. V chladnej vode, to áno, vykúpem sa rád hneď ráno. Keď ma však do vriacej hodíš, nikdy ma už neuvidíš. Čože? Škriepíš sa? Zavrieť ho do basy o chlebe a vode. Ty, aké sa to ušíš móde? Prvý sa ty vykúpeš a všetko mi potom povieš. Hrbáčik môj, odpusť mi. Len sám zostaneš tu na zemi. V páre zhyniem, hrbáčik. Cár tak určil. Ach, môj koník. Len ty nepláč. Však to zvládnem. Daj, ako ti už len pomôžem. Radšej sám zahyniem, ak ťa z toho nedostanem. Vyslov prosbu cárovi, aby z rána prikázal hrbáčika k tebe poslať. Aby si mu naposledy mohol s Bohom povedať. Náš mocnár ti spraví po vôli. A teraz spokojný už len spí, brat rodný. No Ivan, tak sa vyzliekaj a do kadí utekaj. Prosbu ja mám ešte k tebe. Či nemôžeš, otec, rozkázať sluhov pohrbáčika poslať? Chcem sa s ním ešte rozlúčiť. Už mlieku sa uvarí. Zbytočné je mu ísť aj do pary. Ivan, čo je to za nápad? Nechať cára toľko čakať.
šetriť nebudeš. Znovu celý omladneš.